Tento rok sa zápis detí do materskej školy konal už koncom mesiaca marec s tým, že zápis prebiehal v priestoroch materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča aj pre elokované triedy pre materskú školu na ulici Petra Jilemnického. Žiadosti si prezdalo 62 zákonných zástupcov, vyplnené a potvrdené žiadosti doručilo 60, z toho boli 4 zákonní zástupcovia aj deti, ktorí boli z okolitých obcí. Kritériá pre prijatie detí do materskej školy sú v zmysle vyhlášky ministerstva školstva. Prednostne sa prijímajú deti, ktoré dosiahli už vek 5 rokov, deti s odloženou povinnou školskou dochádzkou, s trvalým pobytom v Žarnovici a jej prímestských častiach. Deti mladšie ako 3 roky mali by mať dovršený vek 31.8.2019, by mali mať 2 roky. Ovládanie tých základných sebaobslužných prvkov, nemali by mať plienky, používanie toalety by malo byť samozrejmosťou samostatné jedenie lyžičkou a spôsobilé chodenie samostatne na prechádzky. Kritériá detí na toto predprimárne vzdelávanie boli odsúhlasené aj pedagogickou radou a o prijatí do materskej škôlky rozhodovala riaditeľka škôlky. Tento rok bolo prijatých celkom 59 detí. Všetky boli prijaté deti, ktoré si požiadali teda rodičia. Jedno dieťa, keď porovnávame, koľko bolo vyplnených žiadostí, tak jedno dieťa bolo odsťahované. Najviac prijatých detí bolo narodených v roku 2016, bolo ich 27 a v roku 2017 bolo ich 19. Od budúceho školského roka, čiže od 1.9.2019, bude na ulici Andreja Sládkoviča po rekonštrukcii celkom 6 tried, s tým, že tam bude navštevovať, malo by navštevovať 123 detí, z toho 46 bude novoprijatých. V materskej škôlke na ulici Petra Jilemnického budú 2 triedy, kde by malo byť 40 detí a novoprijatých je 13. Ešte ak rodičia majú záujem o prijatie do škôlky, stále sú ešte voľné miesta, nech sa páči, môžete sa uchádzať o žiadosť u pani riaditeľky Olgy Zmorajovej. V týchto dňoch očakávame doručenie zmluvy z Fondu na podporu umenia, ktorý nás opätovne podporil. A v zmysle projektu doplnenie a aktualizácia knižničného fondu môžeme zahájiť nákup ďalších kníh do mestskej knižnice. Súčasne sa zaoberáme možnosťou výstavby nabíjacej stanice pre elektromobily v Žarnovici a hľadáme možnosti, ako to zrealizovať tak, aby to bolo efektívne a hospodárne, či už pri tej výstavbe, ale zároveň aj pri jej ďalšom prevádzkovaní. Tu je veľmi dôležité určiť vhodnú lokalitu, aby vlastne aj tie potreby pre vodičov a tie požiadavky pri nabíjaní boli naplnené. V zmysle výzvy na dobudovanie základnej technickej infraštruktúry diskutujeme o lokalitách, ktoré je potrebné zrekonštruovať a zároveň v zmysle podmienok tejto výzvy hľadáme možnosti, ako by sme mohli tieto práce prefinancovať zo zdrojov tejto výzvy. Zároveň uvažujeme o vybudovaní nového vodárenského zdroja. No a tu pripravujeme diskusie o tom, aké možnosti máme na realizáciu vybudovania tohto zdroja a zároveň hľadáme možnosti, ako to prefinancovať či už z Envirofondu alebo iných zdrojov, iných grantov alebo z peňažných prostriedkov EÚ. Za Mestský mládežnícky parlament Žarnovica vás chcem pozvať na ďalšie premietania počas letného kina. Ďalším premietaním bude premietanie pokračovania príbehu o Deadpoolovi. Je to nezvyčajný superhrdina s nezvyčajnými schopnosťami, preto je vhodné, aby si ho pozreli deti od 15 rokov. Premietať ho teda budeme v sobotu 27. júla o 20.30. Pre deti máme prichystanú rozprávku, je to rozprávka Rango, ktorú si môžete pozrieť v sobotu 10. augusta o 20. hodine. Pravdepodobne posledným premietaním tento rok počas letného kina bude film, ktorý bol minulý rok veľkým hitom. Je to film Zrodila sa hviezda. Je to film o neznámej speváčke, ktorú objavil známy spevák. Zalúbili sa, takže je to romantika. Ale je to aj o speve, aj o hudbe. Takže určite príďte, je to veľmi dobre hodnotený film.
hrá v ňom Lady Gaga, takže je to veľká speváčka, zároveň už aj herečka. A vidíme sa 24. augusta, tiež v sobotu o 20. hodine. Na všetky premietania vás srdečne pozývame, sú to teda vždy soboty. Ak náhodou bude pršať, tak premietať budeme v kultúrnom dome, ale určite nebude, takže sa vidíme v parku pri kostole Žarnovici. Mestu Žarnovica bola minulých dňoch doručená výzva od spoločnosti Platan, ktorá v mene o spoločnosti Stredoslovenská distribučná zaslala výzvu v podobe verejnej vyhlášky, ktorou sa vlastne vyzývajú všetci vlastníci, správcovia, nájomcovia nehnuteľnosti, na ktorý sa nachádza elektrické vedenie, že budú odstraňovať alebo okliesňovať stromy a iné porasty, ktoré sa nachádzajú pod elektrickým vedením. Preto z tohto dôvodu vyzývame všetkých vlastníkov pozemkov, ktorými ide elektrické vedenie, aby si zabezpečili odstránenie alebo okliesnenie stromov a iných porastov. Najvhodnejším teda obdobie by bolo do toho 24. júla 2019. Po tomto termíne, pokiaľ vlastne konáre stromov alebo teda porastov nebudú odstránené a budú stále vlastne zarastať do elektrického vedenia, táto spoločnosť je oprávnená aj v zmysle zákona o energetike vstúpiť na dotknuté pozemky za účelom vykonania týchto činností, týže vlastne odstránenia alebo okliesnenia stromov. A to budú to vykonávať období august až október tohto roku. Takže pokiaľ v tomto uvedenom termíne do toho 24. júla vlastne teda po tom uvedenom termíne, aká vlastne tá povinnosť bola vám zadaná, nebudú vlastne odstránené tieto stromy alebo iné porasty, vlastne budú títo pracovníci tej spoločnosti Platan oprávnení vstúpiť teda na vaše pozemky miesto toho zákona o energetike. Pokiaľ im bude teda zabránené sa dostať na tieto dotknuté pozemky za týmto účelom, vlastne ohrozujete tým svoju spoľahlivú a plynulú a bezpečnú prevádzku elektrického vedenia a takisto ohrozujete bezpečnosť osôb a majetku. V prípade vlastne neumožnenia vstupu za účelom vykonania výrubu si bude Stredoslovenská distribučná nútená vymáhať aj právnou súdnou cestou. Ak vlastne potrebujete nejaké bližšie, vlastne podrobnejšie informácie, čo sa týka výrubu a vlastne pozemkov, ktorými vlastne ide elektrické vedenie, môžete kontaktovať túto spoločnosť a to na telefónnom čísle 0905 313 034. Chcem len ešte teda povedať na záver, že výrub a okliesnenie stromov alebo iných porastov sa bude vykonávať v katastrálnom území Žarnovica. Je na webovom sídle mesta Žarnovica na úradnej tabuli zverejnená aj mapka, kadiaľ vedie tá trasa, kde sa budú tieto porasty odstraňovať alebo okliesňovať. Vážení fanúšikovia, dovolujeme si vás pozvať na ďalšie preteky, ktoré organizuje Speedway klub Žarnovica. A to vlastne už v nedeľu 11. augusta. Bude to finále Európskeho pohára do 19 rokov, do ktorého sa vlastne ešte musia len kvalifikovať zo semifinálových kôl z Čiech a z Nemecka. Tí najlepší jazdci z celej Európy v tejto kategórii. Tieto preteky sú zároveň aj takým významným medzníkom v histórii Žarnovickej plochej dráhy, lebo ide o 300 podujatie na našom štadióne, čo je teda taký významný medzník. Príde sa na tieto preteky pozrieť, budeme tu mať aj
čestného hostia, pána Gráfa z Holandska. Je to prezident Európskej motocyklovej federácie. Verím, že si nájdete aj vy cestu na štadión, prídete povzbudiť aj našich reprezentantov v súbojoch s elitou z celej Európy. Čiže ešte raz v nedeľu 11. augusta so začiatkom o 15. hodine. Tešíme sa na vás.